Dnes 26. apríla sa v mestskej časti Dovalovo uskutočnilo čistenie obce v rámci Dňa zeme, ktorý je každoročne 22. apríla. Iniciátormi dnešnej akcie bola Jednota dôchodcov v Dovalove. V tejto akcie sme sa rozhodli zapojiť aj o škôlku tu u nás v Dovalove, kde pani učiteľky spolu s detičkami počas celého týždňa pripravovali výtvarné diela, ktoré sú teraz vyvesené na plote materskej školy a môžu ich tak obdivovať občania nášho mesta. Verím, že deti už v takomto maličkom veku si začínajú vštepovať dôležitosť a význam chránenia našej zeme. V rámci dnešného Dňa zeme bolo vyčistené okolie kapličky, okolie pomníka a Dovalovca pri požiarnej zbrojnici a takisto aj vstupná časť Dovalova, tzv. Trojuholník. Včera sme nazbierali vrchom dva vrecia, čo sme išli len hore cestou Kokavskou do hora. Dneska už máme ďalšie dva vrecia a budeme mať ešte. Aj to neviem, či nebude málo. No comment. Pretože to je hrozné, ja neviem, čo tu chodia robiť. To je hrozné, tu sa človek aj dá oblečie, tu je stokať nejakých harabotov na oblečenie, priaža, neviem čoho všetkého. No. Ale to sú mi asi Slováci takí. Včera sme zbierali, dneska zbierame, už sme nazbierali štvoro plných vriec. Pozrite, čo sme našli. Igelitu. Je mi ľúto, ale takí sme ľudia. A dolu ešte nám treba aspoň štvorovriec, aby sme všetko pozbierali. Keďže je dôležité zveľaďovať našu mestskú časť Dovalovo, v tomto roku bude prebiehať rekonštrukcia a výmena okien na pravej časti budovy materskej školy. Takisto prejde rekonštrukciou fasáda, predná fasáda kultúrneho domu v Dovalove. A čerešničkou na torte bude pre všetkých priaznivcov športu umiestnenie multifunkčného ihriska do areálu materskej školy. Z pripravovaných akcií sa uskutoční kladenie vencov, stávanie mája a pálenie Janskej vatry. Do budúcich rokov veríme, že spolu s pánom poslancom Pálom Košikom sa nám podarí túto akciu udržať a prilákať väčšie množstvo občanov, ktorí sa zapoja do čistenia svojej obce.